Ja by som vám potrebovala. Dobre? Ďakujem. 105, áno. Ďakujem. Ahoj. 202. Dobre, ďakujem pekne. Dobrý deň. Ahoj. Môžem si to posunúť? 102 na konci, ne? 433. Ahoj. 228. Dobrý deň. 114, áno. Ešte vás si zoberú. 236, áno. Posledná číslo. 497. Ale veď vy ste 236. 497. Nekričte. Vy máte 2 čipy. To vám ešte nikto nepovedal? Nie. Viete čo, chodte na 207 tam dozadu. Tam vám jeden vyberú, dobre? Vážení pacienti, dnes už neordinujeme, ale nezabúdajte, vládna kontrola je tu len pre vás. Iba tak zaručíme najvyššiu úroveň nášho zdravotníctva. Rovnosť, solidarita, zdravie.